Natrč nás, jak tam ideme so stoličkami. Môžeme dať s Jotlom, že vás vítame v našom cigánskom hoteli. Či chceme plné ubytko, alebo iba spolupensku. Kde to má vchod? All inclusive. Ja som furt ešte na***ny. Môžeme. Takže jedna borovička. A jedna plznička pre pána. Okay. Si zoberiem tú borku, lebo ten cigánsky sval. To je robota. Dobre, tak chceli by sme vás privítať pri dnešnom vlogu. Radi by sme sa vám predstavili, že kto sme, čo robíme a tak ďalej. Proste popíjame, krásna magická príroda okolo nás. Tak sme vlastne, ja som Ludo, toto je Peťo a sme zo Shy Chickens a začali sme točiť na Slovensku pranky a máme nový prank channel. Ak teda nechápete, čo sú pranky, tak tuto niekde je vysvetlenie, teraz tuto bliká pravdepodobne. Na Slovensku a v Česku teda nie je žiadny známejší prank channel, ktorý robí takéto vtipky a žartíky, tak sme sa rozhodli, že budeme prví, pretože je to veľmi populárne, či už v Amerike, v Británii, v Austrálii, každý z týchto štátov má niekoľko prank channelov a tak sme sa rozhodli, že spravíme niečo nové na tomto konzervatívnom Slovensku, nech sa ľudia zabávajú a nech majú trošku urytie. Sme totižto veľkí fanúšikovia tých amerických prankerov, ako je Vitali, LHVF, Romanetu. Nimi sa inšpirujeme, nejde o žiadny copyright, vôbec ich nechceme kopírovať proste, ale majú niektoré skvelé nápady, ktoré slovenskí ľudia nepoznajú. Máme tu vlastne aj témy, o ktorých chceme rozprávať, pretože v komentároch sa čoraz častejšie objavujú isté otázky a dotazy, na ktoré nemienime stále dookola odpisovať, takže robíme takéto video, nech pochopíte, kto sme. Prečo to robíme? No robíme tieto videá preto, ako sme už teda naznačili, aby sme zabavili český a slovenský národ. Samozrejme, že ženy a peniaze vôbec nehrajú vedľajšiu rolu. Ale je pravda, že to robíme aj pre peniaze a ale to je už nepodstatné. Ďalej. Dano Drevo. Dano Drevo. V komentároch sa objavuje Paťo Populár. To je Dano Drevo, to je Peťo Populár. Je to Dano Drevo, není to Dano Drevo. To je hlas jak Dano Drevo. To je Paťo Populár. Alebo raz sa dokonca objavil, že to je Paťo Populár. Ja sa volám Peter Popluhár a toto je Ludovít Kolman a naozaj sme dubleri slovenskej paródie Dano Drevo na Harryho Pottera, takže áno, sme to, my máme aj trička, môžete si kúpiť na www.studiopok.eu. Toto je náš nový projekt, ktorý nesúvisí s Danom Drevom, ale Dana Dreva budeme stále robiť. Ľudia nechápu, čo robíme, napríklad toto odvrávanie, prank, ale ide vlastne o to, že našim cieľom je vyvolať awkward, čiže trápne situácie, na ktoré sa možno nie až tak dobre pozerá, lebo ľudia sa za to cítia trápne, ale niektorým sa to môže páčiť, máme veľa pozitívnych ohlasov. Ale aj negatívnych, ale k tým negatívnym ohlasom veľa ľudí to video nepochopilo. Oni si myslia, že sme niekomu doodvrávali a na tom videu nie sú teda vysvetlivky, ako to tomu človeku povieme, že to je skrytá kamera, hahaha. Tí ľudia majú vždy pozitívne reakcie, keď im povieme, že je to skrytá kamera. Vždy sa zasmiali, povedali, že super nápad. Takže ono to môže vyzerať to video, že my sme nejakí dva nevychovaní spratkovia. Tak ale trocha aj sme. Ale vždy tým ľuďom jednoducho povieme, že je to skrytá kamera a ide nám o to, aby sme docielili veľmi divnú, trápnu situáciu, keď človek nevie, ako má reagovať. Ďalšiu tému máme, že poďakovanie. Poďakovanie, tak povedz. Nie, tí ľudia, čo nás podporujú, tak fakt veľká vďaka. Budeme sa snažiť zlepšiť sa. Zatiaľ sme spravili prvé 2 videá, to znamená, že ešte nie sme takí skúsení, máme veľa vecí, čo vylepšiť, ale určite sa budeme snažiť, aby to bolo čo najlepšie, aby to najlepšie vyzeralo. Odešto musím si dať zborky, lebo už nejak začínam triezveť. Pre tých, ktorým sa to stále nebude páčiť, tak čo by sme im odkázali? Proste máme na zdravie. Náš kameraman je rozjebaný a trasú sa mu ruky. Je to kameramanka. Aj cecky sa jej trasú. Ukáž cecky.